Všetkým žiakom, takisto všetkým pedagógom základnej školy v Bošanoch k ich 50. výročiu želám veľa spokojností, žiakom, aby radi chodili do školy a učiteľom, aby taktiež radi chodili do práce, pretože budú mať úžasných študentov. 50 rokov je nádherný vek. 50 rokov si viem predstaviť, pretože o chvíľu slavím aj ja 50 rokov. Je to udalosť, je to polstoročnica. A k tejto polstoročnici v základnej škole želám predovšetkým žiakom skvelých učiteľov a učiteľom skvelých žiakov. A presne tak, ako som dnes povedal, každý učiteľ by mal stávať s tým, že ho ráno budia, ty musíš ísť do školy, lebo ty si učiteľ. 50 rokov je teda čas na rekapitulácie. Ja o základnej škole Bošany počúvam len samé dobré správy a vidím, že ten tím ľudí, ktorý tu pracuje, prináša nové myšlienky, inovačné podnety a tak im želám, aby tie rezervy energie, ktoré majú určite, keď takto fungujú, nech im vydržia veľmi, veľmi dlho, aby sa dokázali podporovať a nech sú stále takým spolupracujúcim spoločenstvom, ako ich vnímam. V základnej škole v Bošanoch k jej krásnemu 50. výročiu želám, aby naďalej posielala do sveta skvelých žiakov, študentov a ako redaktor športu si želám, aby ste mali čo najviac telesnej výchovy. Takže všetko najlepšie. Milí Bošanci, vaša škola má 50 rokov a je to škola, ktorú som síce ešte nikdy nenavštívil, ale veľa som o nej počul. Pani riaditeľka mala odvahu pustiť notebook pre každého žiaka do vašej školy. Vaši učitelia mali odvahu ten notebook pre každého žiaka využívať. Mali ste odvahu využiť priestor, ktorý vám dáva štátny vzdelávací program. A ja vám želám, aby ste mali odvahu, aby ste mali veľa síl a aby ste sa stali, milí žiaci, všetci tvorivými ľuďmi, ktorí budú oporou našej spoločnosti. Držte sa. V jednej také známej starej pesničke sa spieva, čože je to 50-ka, no a ja si myslím, že pokojne si ju môžete zaspievať aj vy, pretože síce vaša škola v Bošanoch už má toho veľa za sebou, ale ja pevne verím, že mnoho rokov krásnych ešte pred sebou a ja vám do nich želám najmä veľa optimizmu, entuziazmu a splnených prianí. Happy